Chlapci, ja viem, že som vám napadol slam. A to máte smolu, no. No to je výprava na záchranu sveta, ja sa musím ísť. Aj tu by sme mali zostať, ľudia. Aj. Ale každopádne, zdravím vás v 24. epizóde Dark Souls 2. Minule sme dokončili ďalšiu trasu stadiaľto z Machuly. Tretia lordská duša je získaná. Tretie primárne ohnisko zapálené. A je na čase ísť na štvrtú cestu, ktorú sme si už viac menej objavili nedávno, že? V popise videa máte pár opšených kanálov, poďme na to. Všetko tu by sme mali mať vyriadené. A ideme tam. Ideme to. Hlbín sveta. Ja sa tom trošku napijem. No jo. Sme v bahnisku. Toto, ak sa nemýlim, to je Blighttown. Takže. Napalíme si pochodeň, keď jej máme toľko. Aby sme sa tu trošku vyznali. Tak. A niekde týmto smerom má byť štvrtá lordská duša, teda dokončenie prvej časti hry. Snad tu nebudú pavúci ako minulé. Čo, kamo? No hej. Toto sú absolútne slamy, vidím. Hele, vás na toto party nikto nepozýval. Chlapci, zospáli ste dostať hore. OK, no. Tam je naše ohnisko. A teraz kadiaľ. Ja tu niečo vidím. Predpokladám. Vy po mne chcete, aby som skákal? Geronimo! Dobre. A? Tam je mlha. Ale kam smeruje toto? Ja počkať, zapáliť, makaj. Viste. Prečo mám pocit, že zapalujem ohniska na nejakom rituálnom... Na nejakom rituálnom mieste, keď je tu taký kruh okolo toho? Dobre. Ale rozhodne to zapálime. Tak. Nech tu trošku viac vidíme z tejto oblasti, že? To som jedno nezapálil, alebo to zhaslo. OK. No, nejde tu viac vidno. Tam, kde je tma, tam treba zapáliť. A bude svetlo. To je logická úvaha. Tak. Ja, počkaj, tieto sošky, to je previctvo. No. Nahážu po vás poison. Teda, nie všetky, myslím si, že iba niektoré. Zamčeno, ďakujem. Isté. Tak dobre, tak je zamčeno. Ozaj, z minula máme nejaký kľúč, ktorý neviem kam ide asi. Dostali sme ho z toho vévodu. Dobre. No dobra, čkať. Ja som tam videl nejaký predmet. Á, tam. Teraz otázka, či to má človek riskovať. A nie, počkať. Tá jadu to pôjde jednoducho. Ó! Čo to? Jejda! Tak toto vyzerá ako také tie skavenské pokusy. Tohohoj. Keď oni robia v tých svojich... tie také svoje experimenty. Abomination. Dobre. Dobre, tak to nebudeme pokúšať. Hoj. No a trošku... To keď je to vysvietené, už sa stráca takú tú auru, že sa tu máte báť, by som povedal. No jasné. Chlapík, ja mám na teba čakať, kým ty sa ráčiš postaviť? Čo ne také? Dobre, to seba vraciame. No tak to tu už prezrieme, keď už som to tu tak urobil.
Ale je fakt niečo tým, že k tým, že sme to zasvietili, tak to už nemá takú tú faktu a... Sopak. Prečo je tu toľko predmetov? Ja cítim nejaký zádrhel. Žiadny zádrhel. Voňavá vietev. No to je dobrý predmet. Aha, ty si bol ten zádrhel, že? Počko, ja tu sme pri ohnisku. To sme naspäť. OK, radšej sa vyliečime. Nedarí sa mi nájsť také tie prášky, to som... No, ten, čo to bol, ten popol, čo vylepšuje tie flašky. A je samozrejme možno, že som ho niekde len minul, len... Človeka to zamrzí. Pochodeň. O, no hej. Tu už asi naozaj potrebujete pochodeň, aby ste si to hlavne zapálili však. To nejde ako tak, že potrebuje... O, jeden padol. Ale chlapci, ja viem, že som vám napadol slam. A to máte smolu, no. No to je výprava na záchranu sveta, ja sa musím ísť. OK. Tak, zapálime. Tyjo. No sa to nezdá táto oblasť, ale ona je... Ja som čakal, že sa... Do keľu. Ja som čakal, že sa henty prebudia, ale no čo už. Buď šťastný za to, že sa neprebudili. Mimik? Dobre, mimik to nie je. Sakra. Čierna zápalná bomba. To... OK, tam je tá mlha. A zdá sa, že okolo nás už... Nič nie je, kam sa dá ísť. Ak nerátame hen tam, kde nevidím cestu, ako sa stať hore, tam asi nejakou bočnou stranou to pôjde. Niečo pod nami? O! Už asi tuším, kde je boss tejto oblasti. teraz, keď nad tým premyšľam, pamätal som si z minula, že je Freya takýto boss, ten pavúk. Len asi logicky to bude hen tam, kde bola, lebo pavúčie dvere a všetko naokolo, že? Len som si nepamätal, kde presne je, ale tak bola hen tam, no. Tak, to sme zvládli, to som rád. OK, ako mám ísť? Počkať. Tady. Hej, chudák. Jasné, trafil ma bez toho, aby sa ma dotkol. To je typické Dark Souls. Aj za mňou. Chlapici, vy ste odkiaľ prišli? No počkať, ak boli tam hore, tak jednoducho doskočili, že? Nie je tam cesta, že? No, tak je ak tam je cesta, tak je tam cesta. Tieto sochy to sú... To si robíte srandu! No dobre. Dostal som sa, kde sme boli. Podarilo sa mi sem dostať aj inou cestou dokonca. Odeň ťa ďal skočiť. To som si neuvedomil, že som niekde inde. Tak, zapálime. Toto by mal byť ten vrchný most. OK, našťastie títo sú celkovo slabší. Kelu. Už viem, čo ma zabíja. To je to, že nemám ten svoj štít. Ten dokáže veľa vecí vykryť. No ale takto, dobre. Dobre, už to máme nejako celkovo zmapované, čo kde je. Už to nie je taká enigma. No jasné, poď. Teraz sme sa akože, čo tu? To keľu! Tie, toto fakt na vás útočí slam tu! Odkiaľ? Odkiaľ zase?
Kelu. Lieč. No teraz som omylom použil ďalšie dve estusy. To sa stane. OK, OK, OK. Dôležité je, že toto máme... Ešte. Ó, ne. Tu sme boli, nie? No tak. Dobre. Kelu. OK, použijeme motýla. Nechcem riskovať. Oh. Aha. Temnota tomuto priestoru fakt prospieva. No dobre. Aha, na tej druhej strane niečo je, len keď tam prídem, tak tam tie previdské sochy... Ne. No dobre! Do Kelu! Lieč, lieč, lieč! Kelu! Ktorý blbec si nedá veci proti otrave na to, aby ich rýchlo mohol použiť? Ha, konkrétne ja, no. A ktorý blbec práve hodil bombu do čiernoty? Samozrejme, že ja. Tieto sošky. Ó! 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 No dobre. Prečo nie? Neviem, či to je lepšie miesto na ohnisko, ale dobre. Kde to sme? Centrálne bahnište. No super! Centrálny slam, ľudia. Počuli ste to oficiálne. To vyzerá... A, vyšlo to. Dobre. Horšie je, že teraz všetci tí ľudia, ktorým vadilo, že sa tu prechádzam, sú zase nažive. Oplatí sa tam dole ísť, je tam niečo... Je aj takto. Huh. Oh. Našli sme cestu dole, takže to ohnisko je predsa len dobré. Dobre. Nebudem na ňo zameraný. Ale, my sme ešte vynechali jednu cestu. A to je k tamtomu. To je to bližšej mlhovine. A počkaj, nie, toto je iná mlhovina. Á, už chápem. Už tomu rozumiem. No, teda... Dobre, takže pri centrálnom bahnisku je cesta dole, úplne dole. Čo je tu? Hovorí sa tomu veľké H, teda veľké nič. Ale expresívnejší jazyk to lepšie vystihuje, že tu je doslova veľké nič. OK. Tá, dobre. Počkaj, tam je to ohnisko, po to prvé. Vás tu zničím. OK. Čaute, chlapici, my sme sa dlho nevideli. Ako ide na vás toto? O, výborne. Výborne! Nepribližujte sa. Jasné. Jasné. Ešte, že Zweihänder má taký rozmach, že trafí všetko, čo sa tam de... Oh. Hej! Haló! Ja nemám nič proti vám, ale, pani Pavúčit... Jeda, to je z Aliena. Královna. No to sme dopadli. Dobre, čo najviac ju oslabíme týmito ohňami. A pozrieme sa, čo sa schováva za ňou. A radšej sa nedotkneme výparov, že? Padaj. OK, zmizlo to. Jedovatý mech.
Vám nedôverujem. OK, jedovatý mech. Niečo mi hovorí, že ten jedovatý mech by som mal začať používať veľmi, veľmi často, že? No, ďalší jedovatý mech. OK. Myslím si, že mi to jasne naznačilo, používaj jedovatý mech, ty blbec. Kde je jedovatý mech? Haló? Kam ste mi dali môj jedovatý mech? On je niekde tu hore, že? Naneseš jedna zbraň, aj to si sem dáme. Jedovatý mech. Znižuje zhromadený jedu a znižuje otravu. Aj, dobre, dobre. Počkať. To znamená, že sme prešli tú mlhu, čo som videl vtedy, alebo... Alebo je tu ešte nejaká mlha. Viem, ako to najlepšie overíme. Lebo tu jednu mlhu sme videli z tohto ohniska, tak to skontrolujeme. Aj horšom sa obnovia nepriatelia, no to už sa stane. To nevadí, nevadí, máme to zmapované, to je dôležité. OK, a hej? To bola tá hmla? Lebo tam ju bolo vidieť vtedy. OK, parádička, takže pokrok určite máme. Ty, ale on to fakt stratilo na tom, na takej strašidelnosti teraz, keď som to minimálne väčšinu tých miest pozapaloval. OK. Takže. Vieme, že treba ísť dole. Čo jasne naznačuje tam tá hmla úplne dole, čo predpokladám, že je boss. A ja len dúfam, že... Niekde po ceste bude ešte nejaké ohnisko, pretože... No, takže tam nebude ohnisko. Že sa ja pýtam. Ja nemám po čom snívať. OK. Toto teda funguje? Keď dám toto? Aha! Myslel som toto. OK. A na zbrani máme jed, ktorý je mi totálne na nič v tejto oblasti, ale to je v pohode. OK, dobre. Kadiaľ treba... Oh, tam sú predmety. Dobre, ktorý rebrík to bol? O! Oh, to je možno ohnisko. No to nebude ohnisko. Rýchlo dole. Musíme byť schopní sa brániť. OK. Dobre, zapáliť. Ten jed na tom nanesený je celkom vtipný. Jasné, teraz sa celý slam ten... Teraz sem príde celý slam. OK, takže... Na nejakom rebríku sa dá ísť hore k truhle. Dobre. No, tak ti poviem, že toto. A nie, to nie je ohnisko. Dobre. Lídek. Vás sa zbavíme. Pochodeň. Tu by mala byť tá truhla, tak k nej rovno vylezieme. Dobre, žiadny mimik. To by bolo ale celkom hnusné miesto dať sa mimika. Veľký kijak. OK. Tak mám veľký kijak. Prosím ťa. Kto má prednosť na rebríku? Ak si tam vliezol ako prvý, tak veriem, ale... Daj pokoj. OK, zapálime. No to sme pekné v čiernej diere. Počkať. Tu bola truhla... No, mne sa to... A bol tu. Dobre som videl rebrík. Veď preto, nie som až taký blbý. Tak, a teraz otázne, čo je ešte na týchto vežičkách. To je len ďalšia cesta hore, nie? No jasné, zapálime si to. No, tam boli tie predmety. Dobre, radšej takto, nebudeme kotulať sa. Tam nič, čo? OK.
Tady nič. Dobré, dobré. Myslím si, že máme všetko, čo sa tu dá získať v tejto oblasti. Tak. A ďalšia cesta, necesta, smeruje teda sem. Aha. Myslím, že som videl niečo ako meč v ohrození. Čo bude asi prvýkrát za celý čas, čo máme. Zweihänder, že bude v ohrození. Čo znamená... Vy si myslíte, že som blbý? Vy sošky 3. OK. OK, ale máme poškodenú helmu a poš... No. Dobre, vkročiť do mlhy. Oh. Čierna rokle. A, ohnisko, super. No dobre, prekonali sme bahnisko a sme teraz v tej oblasti, kde... V tejto oblasti sem sme sa mali dostať. Tu niekde bude ten bossák s primárnym ohniskom. Aj. Problém teraz je, čo ma trošku rozčuluje na tejto hre, že si nemôžete opraviť zbraň, keď vám už hrozia jej poškodenie. To znamená, že... je to pekne v keli. No jasné, poď. Poď. Aj teba posilníme. Jasné. Rukavice môžeme, super. Tak, poďme. No dobre ľudia, ja si myslím... poďme ešte sa tam chvíľku pozrieť. Nech sa pozrieme do čiernej rokliny. No jo... Čierna roklina. To bude veľká sranda. Je tu niečo? Nie je, dobre. Som rád, že sme prešli tou... tým bahniskom. Premýšľam, či by nebolo lepšie vybrať si nejakú inú zbraň, ako tú moju obľúbenú dýku. Na ničenie tých sošiek. Počkať, vyskúšame to a vezmeme si pochodenie. Tak. No, toto pôjde lepšie. Nech zbytočne neničíme Zweihänder. Ja vám nedôverujem. Hej! Len to bude trošku pomalš. Počkať. No jo. Sauronovo oko. Sauronová ruka. Pijavica jedna. Aha. Som otrávený. Myslím si, že takto to nefunguje, že to? A hej, funguje. No. Ja toto čo? To je pasca. No, tá dýka je fajn, len... Dobre. Tak. Pozrite na tú chujovinu. A neútočia na mňa. Takže nie sú to všetky sošky, len... Šotel. Dobre. A, niečo som počul. OK. Tu máš! Vy Sauronové ruky. OK. Takto.
Odkiaľ zase? Uj. Toto bude otrava, ak niekde náhodou zomriem po ceste. OK. Dobre. Budem šetriť tie mechy. No to je tiež paráda. Ja premýšľam, že budem šetriť tie mechy do ďalšej epizódy radšej, lebo keď sme v tejto čiernej diere, tak aj tak za chvíľku budeme končiť epizódu, sme tu len pre ukážku. Ja si tu pamätám jednu vec, teda... Je tu niečo. Do DLCčka. Ale... Ahoj. Ahoj. My thoughts. What is this curse? The question rings in my mind, but I haven't the focus to answer it. Loss frightens me no end. Loss of memory, loss of... If I were told that by killing you, I would be... Then I would draw my... I don't want to die. I would sacrifice it. It shames me. Okay. Sometimes I feel obsessed. Even so, am I wrong to feel so? Maybe we're all cursed in the moment we're born. Sometimes I feel... Am I... Hey. Má to, čomu sa hovorí malá kríza ľudí, čo? Ja aj tak to nebolo ono, čo som myslel. OK. Tak to tu zašvita je za nimi. Ako je tomu jedno? Oh. Tejto to už jedno nie je. Hehe. To ti nevyšlo. Padaj. Aha. Tak. Zase. Čierna roklina, no. Niekde tu sa dá ešte určite skočiť dole. Tu sme už boli, že? To nie je... Aha, zamčeno. Že by... Haló? No, bolo by tiež dobre sa vyliečiť, čo? Pre každý prípad. ČO TO?! Áno, áno, myslím, že toto je to, čo som hľadal. Dobre, štít. Chlapíku. OK. Toto by sa sem trebalo dostať trošku bez straty v estusov a pôjde to. Už iba jeden zostáva, ľudia. Už iba jeden. A máme to. No. Kiežby. No tak! Zapomenutý klíč. Hohohohoj. To je ono, to potrebujeme do DLCčka. OK.
A nič moc tu nie je už. Dobre. Dobre. Tak. Prsteň obrús, kamenelá dračí kost. Super. Sem sa musíte dostať a potrebuje... To je jedna indícia. Ku DLCčku. Takže. Vrátime sa k ohnisku a na teraz to ukončíme. Táto bažinatá pasca je celkom hnusná. A uvidíme, ako začneme na budúcu epizódu, aby sme to mali nejaké dobré, že? Jaj. Stále nič. Dobre ľudia, ďakujem za pozretie tejto epizódy. V popise videa máte pár pričených kanálov. Ja medzi epizódami skočím do Machuly. Ak sa dá zvýšiť urobenia podobne. A na budúce sa pozrieme, či dojdeme k bossovi tejto oblasti. Tak sa majte.